Ej, chalani, ale toto čo je za pokrik? Však to musí mať poriadne gule, energiu, všetko. Poďte so mnou, ideme na to. Ciki, caki, ciki, cak. Hej, hej, hej. Ciki, caki, ciki, cak. Hej, hej, hej. Futbal v meste, je to tak. Hej, hej, hej. No, tak toto už je lepšie. A ako to ide vám? Úloha po výzve a la pokrik je jasná, decka. Natočte víťazný a tímový pokrik, pošlite ho nám na futbalvmeste.sk, pozrite si aj ďalšie výzvy, splňte ich a poďte s nami do finále. Tešíme sa na tú vašu energiu. Ciki, caki, ciki, cak. Hej, hej, hej. To je dobre. Toto dám normálne do rádia. Generálny partner Bila ľuďom. Partneri